Nepálci veria, že na každej hore sídli Boh. Aj naše hory sú magické miesta, plné pozitívnej energie. Stále väčší počet ľudí sa snaží uniknúť z kotla spoločnosti a hľadá pokoj na horách. Zlákal nás veľký rozsudec. Po dvoch týždňoch sychravého počasia sme sa vypravili zopakovať si návštevu víťaza súťaže o najkrajší vrch Slovenska. Zároveň to využijeme na zoznámenie sa s osnicou, skrytou pod jeho bralami, ale poskytujúcou malebné výhľady. Už sedlo Medziholie má magickú atmosféru. Vďaka inverzii sme sa dostali nad oblaky. V rozoklaných skalách Rosudca sídli dobrotivý duch, ktorý nás mlčky pozýva na vrchol. Také pozvanie sa neodmieta. Stúpame hore. Inverzia zintenzívňuje vzťah k vrchu, pretože vytvára doslova intimnú atmosféru. Len my a pár vrchov. Nad hranicou lesa si Rosutec schováva nejedno skalné mestečko.
začína úsek, ktorým sa rozsutec snaží sviatočných návštevníkov trochu potrápiť. Krásu pobytu na vrchole si treba zaslúžiť. Mladým to dôjde až za pár rokov. My sa trochu pristavíme. Pomeditujeme. Prekonávame sa. Je to tu nerada. Chodíme sami dvaja, pretože máš iba jednu obeť. To bude ťažšie. Vysadnúť! Mala si ich hodiť nad hlavu. No, to by bolo ideálnejšie. Dostávame sa do závratných výšok. A ďalšie reťaze. Na cestu za pozitívnou energiou treba vydať veľa energie. Ako by si už nebola dala. To bude sranda. Nie, to musel ešte na sranda. Vám sa to hopká. Ešte kúsok. Tesne pod vrcholom. Pár mladých ma predbehlo, no, ale som tu.
ešte na vyhliadkové miesto. Vrchol. Pozdravil, ako on vypadlo. Krása má tú schopnosť, že vnáša mier do ľudských srdc. Vrchol Veľkého Rosudca je oázou mieru. Poludňové skaly. Stoch. A dolina Stohového potoka. Kľukatý hrebeň Malej Fatry. Terchová, Tiesňavy, Veľký Kryván. In 1620, the Mayflower sailed from Plymouth westward, carrying the pilgrims in search of a new land. Osnica a pod nami strmé svahy Rosudca.
majestátny vrchol Rosudca sa pomaly zapĺňa a my uvoľňujeme miesto ďalším mierumilovným ľuďom. Rozlúčka so skalnými rozsadlinami, ktoré dali meno vrchu. A zamierime k jemnejšie modelovanej osnici. Nad zvyškom Slovenska, ponorenom v oblakoch, vládne len pár vrcholov. Je to náhoda, že podobnou značkou kresťania maľujú symbol Svätej Trojice? Vrátime sa do sedla Medziholie. Pri zostupe stretávame záplavy ďalších návštevníkov s podobnými problémami. Počkaj, tam majú, robím ti fotku. Ježišmarja. Rosutec si cenu najkrajšieho slovenského vrchu zaslúžil. Minimálne dnes kraľuje. Rýchly zostup predznamenal úmorný výstup na osnicu. Po zostupe z Rosudca došla nielen pozitívna energia, ale všetka energia. Osnica sa nás snažila povzbudiť, ako vedela. Pohľady z osnice sú skutočne úchvatné na veľký Rosutec, Bielú skalu i Zázrivskú kotlinu. Na východe sa kúpe Veľký choč. Oblaky pomaly miznú a odhaľuje sa údolie Oravy. Proces rozpadu inverzie. Dávame sa na zostup. Najprv strmý a nebezpečný. Potom dlhý. Toto je turistický chodník do Luxe. Škoda, že záver dňa nám pokazili pastieri ženúci stáda kráv rovno po turistickom chodníku. Už na hore.
chodník do Párnice bol nekresťansky zničený, takže vlak v Párnici nám ušiel pred nosom. Našťastie po nádhernom počasí a Bohom milovanom vrchu zisťujeme, že aj pivo je nápoj hodný Bohov.